Stanica Trenčín. Osobný vlak zo smeru Trenčín Zlatovce, ktorý pokračuje smer Trenčianska Tepla, Púchov, Považská Bystrica, Bykča a Žilina pravidelný odchod 13 hodín 53 minút prišiel v nástupišťu 2 koľaj 3. Osobný vlak smer Trenčianska Tepla, Púchov, Považská Bystrica, Bykča a Žilina pravidelný odchod 13 hodín 53 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 3 pripravený na odchod. Stanica Trenčín. Osobný vlak zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Trenčín Zlatovce, pravidelný odchod 14 hodín 9 minút prišiel v nástupišťu 3 koľaj 4. Osobný vlak smer Trenčín Zlatovce, pravidelný odchod 14 hodín 9 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 4 pripravený na odchod. Osobný vlak zo smeru Nové Mesto nad Váhom, pravidelný príchod 14 hodín 16 minút príde v nástupišti 2 koľaj 5. Osobný vlak zo smeru Nové Mesto nad Váhom, pravidelný príchod 14 hodín 16 minút prichádza k nástupišťu 2 koľaj 5. Stanica Trenčín. Osobný vlak zo smeru Nové Mesto nad Váhom, pravidelný príchod 14 hodín 16 minút prišiel k nástupišťu 2 koľaj 5. Vlak tú jazdu končí. Prosíme, vystúpte. Vlak Regional Express 1739 zo smeru Bratislava hlavná stanica. Pravidelný príchod 14 hodín 20 minút príde k nástupišťu 3 koľaj 6. Vlak Regional Express 1739 zo smeru Bratislava hlavná stanica. Pravidelný príchod 14 hodín 20 minút prichádza k nástupišťu 3 koľaj 6.